enduráci. V dnešnom tomto krátkom videjku by som vás chcel privítať pri takom, asi by som to nazval, bližšom predstavení nového modelu, ktorý tento rok vlastne Husqvarna uviedla na trh ako novinku pre tento rok. Jedná sa teda o model Husqvarna FE 350 Pro, modelový rok 2024. V tomto videjku by som asi ani tak nezabrdal nejako do úplných presných technických špecifikácií tohto motocykla, pretože osobne si myslím, že každého, koho to zaujíma, tak už má dávno naštudované všetky tie technické parametre, čo sa týkajú tohto motocykla. Takže v tomto krátkom videjku by som asi len tak zhrnul, že v čom je to teda vlastne odlišné, prečo je to vlastne to Pro a prečo to není klasický iba FE 350. Husqvarna však naďalej aj pokračuje vo výrobe štandardného modelu FE 350. Pri tomto konkrétnom modeli Pro sa však jedná o veľmi limitovanú edíciu, ktorá bola vyrobená vo veľmi malých množstvách. Ak teda len tak pre zaujímavosť, nám sa konkrétne ušli len 2 kusy, a to teda jeden kus FE 350 Pro a jeden kus TE 300 Pro. Táto motorka je oproti štandardu vybavená factory dielmi a doplnkami. A teda najskôr by som začal pri tých doplnkoch, ktorými sú protišmikový factory poťah, a ďalej grafický dizajn na plastoch, soft gripy od výrobcu Audi, pena na riadidlách v čiernom prevedení, podotýkam kompletné factory kolesa, taktiež aj kompletný brzdový systém Brembo, teda aj vpredu, aj vzadu, plus vpredu je namontovaný plávajúci kotúč s karbonovým krytom. Vzadu máme však zasa zosilnený brzdový kotúč Galfer a špeciálnu rozetu Superb Sprox. A ešte čo si myslím, že stojí za zmienku, že teda na motorke sa nachádza aj kryt motora, kompletne aj s prepákovaním. Takže vlastne ten kryt motora vám kryje kompletne celý motor plus prepákovanie, čo si osobne myslím, že je veľmi super. Takže toto bola FE 350 Pro, modelový rok 2024. V skratke, ešte by som chcel k tejto motorečke povedať teda, že áno, cenovka je vyššia ako štandardná FE 350, konkrétne tento model Pro stojí 13 700 eur z DPH, taká je odporúčaná cena. Je to samozrejme drahšie ako štandardná verzia, ale osobne my si myslíme, že ten príplatok stojí fakt za to, pretože inak sa na tej motorke nachádzajú všetky tie isté diely ako na FE 350, len teda s tým, že tu je toho troška naviac. To naviac ste počuli práve pred chvíľkou, takže myslím si, že už je to na každého osobnom uvážení, že čo si o tomto stroji myslí, prípadne nemyslí. A my vám, alebo respektíve ja vám k tomu poviem už len toľko, že dávajte like, odber, zdieľajte. A ak chcete, zastavte sa, hodíme reč, pokecáme, môžete si to pozrieť, ako to vyzerá naživo. Je to už na vás. Ďakujem za pozornosť. Čaute.